Ahojte, vítam vás pri videu o cifernom súčte. Možno ste sa s týmto pojmom už stretli, možno nie. Poďme sa teda pozrieť, čo to znamená a ako sa dá vypočítať. Okay. Ciferný súčet je súčet všetkých cifier alebo číslic nejakého čísla. Povedzme, že máme číslo 123. Ciferný súčet tohto čísla je 1 plus 2 plus 3, čo je 6. Nice. Pozrime sa na ďalší príklad. Číslo 456. Aké sú cifry, alebo teda číslice? 4, 5 a 6. Keď ich sčítame, dostaneme 4 plus 5 plus 6 a to sa rovná 15. Dajme si ale troška aj ťažší príklad, jedno ešte väčšie číslo, napríklad 9876. Ciferný súčet bude 9 plus 8 plus 7 plus 6. Poďme to vypočítať spolu. 9 plus 8 je 17, 17 plus 7 je 24 a 24 plus 6 je 30. Takže ciferný súčet čísla 9876 je 30. Prečo je ciferný súčet dôležitý? No, používa sa v rôznych matematických problémoch a technikách, ako napríklad kontrola správnosti čísel v niektorých algoritmoch, ale taktiež ho využijete v 6. ročníku pri deliteľnosti a deliteľnosť zase využijete v 7. ročníku pri zlomkoch. No a zlomky potom už využívate ďalej počas celého štúdia, kedy budete mať matematiku, ale aj v bežnom živote, pretože zlomky sú jednou z tých oblastí matematiky, ktoré sa často využívajú aj v živote bežných ľudí. Samozrejme tiež môže byť zaujímavý v rôznych hádankách, hlavolamoch, kde je potrebné nájsť ciferný súčet na riešenie úlohy. Takže dnes sme sa naučili, čo je to ciferný súčet a ako ho vypočítať. Ukázali sme si niekoľko príkladov a povedali si, prečo je dôležitý. Skúste si teraz vypočítať ciferný súčet niektorých čísel sami a napíšte mi do komentárov, či sa vám to podarilo a s akými číslami ste pracovali. Could you pay me in advance? You serious? Ďakujem, že ste sledovali toto video. Ak sa vám páčilo, nezabudnite mi dať like, zdieľať ho a odoberať môj kanál, pretože za chvíľku sa takto dostanem k druhej mocnine desiatky v počte odberateľov a to by bolo super. Takže ďakujem vám a vidíme sa pri ďalšom videu.